a dve kôstky. Zasere nám celý obrus. Ideme. Nazveme ju, není to Pocahontas, má úplne inšie vlasy. No a Zdenko. Ideme, pozbudzujeme, pozrite sa. Kôstka, dobre. USA 55 sekúnd. Blížime sa k prvej minútke. Všímajte si, zaujímavé konzumovanie tohto pána. Výborne. Áno, rozdiel si to dnes dve navyše. Minúta 15 sekúnd. Priatelia, zostáva vám, vy konzumenti, zostáva vám ešte. Vážení, toto nie je možné, pozrite sa na to mladého. Pozrite sa to, budeme potrebovať asi aj prvú. Elko, áno. Juro, ty to necítiš? Neskúšajte to doma. Ešte máme posledných 15 sekúnd. Áno, aj zo Zdenka vylíza ďalšia kôstka. Bol to otvor ústny. Musíš spapať. Najhoršie, že keď bude aj iný otvor. Koniec! Stop it! Bože, krvavé dievčiny. Margita Besná. Výborný tandem. No, takže poprosím Vladku, aby nám to nejako... Ježiši Kriste, krápak vy ste. Nemôže byť blízko, musí byť dotiaľto. Takže... Je to príjemný pohľad. Prosím vás, je tu pán riaditeľ Miavan nemocnica s poliklinikou, lebo toto sa mi zdá ako chirurgické oddelenie. A podľa mňa je to rakovina čriev, ale celkom sa to podalo ošetriť. No v prvom kole sme tam mali tie mantle, to by ešte ušlo, ale toto čo je? What is it? What is it? Ježiši Kriste. To niečo aj vyzvracal asi, nie? Alebo čo je to? Nie. Prosím vás, je tu niekto z Ára? Vyzerá byť celý od krvi, asi ho treba hospitalizovať. 12. Sa mi zdalo, že baháš, je to 12, dobre. Jurko 12, ale teda ty si hnusný. Ty si hnusný prvý a posledný krát, ako si u nás súťažil. Lebo ako takto nám to tu zarýpať, no. Ja neviem. Takže ešte zrátavame výsledky. Eliška, taká celkom seriózna, Kliška. Kolik dala? Kolik dala Eliška? 6. Nic moc, no. Překliško, nic moc. Pouze 6. Zdenko 9, ale si stále za krvavým Elkom, si strašne pozadu ešte. A teraz uvidíme, čo tu ešte. Tomu verím. Náš Čapil 7 ich zabil. 8, strč mi nosem, no. To musí dojeť. Zdenko ďakuje pani, ktorá varila gule, že boli vynikajúce. Takže, vážne priatelia, tie gule sú fakt skutočne vynikajúce, dobré a oplatí sa súťažiť. Takže, najlepšieho máme vyhláseného z kola. Jurko Elko išiel medzi divákov a dúfam, že tu niekde je krvavý Jurko Elko. On ich nezjedol. Lebo práve tu ešte riešime situácie vnútornosti. A málo 17! A nezjedol! Vyplujem 10, oni 12 slivieka, ostatní vyplujem vode. Počkaj, si zarýpali, si pekli, ako ešte sa ukáž, nech si sa treba z televízie a Miava natočí. Ešte malý moment.
Ale hento je tenké črevo a hento je hrubé črevo, to je v poriadku, ako to Takže, žiaľ, je to tu, že tá súťaž má niečo v sebe to, že keď dám do ústu gulu, akú gulu? Pivkovú, tak ju musíš zjesť a nemôže vyplúť to cesto na tanier, takže musím ju zežrať. Božiaľ, je nám to ľúto, ale musíme mladého chlapca diskvalifikovať. Súhlasíte? Výborné! Výborné! Second, druhé kolo je za Takže nami. na prvom mieste v tomto druhom kole je Zdeno Pakan, zastúpenie Mijava. Takže stretneme sa vo finále. Posledné kolo. Keď ti položím takú otázku, kto vám vlastne vyhral? Ak sa neprihlási osobné Zenko pre tento krásny a nádherný nápoj, ostáva u mňa do 3 minút. Kôskové pálené.